zápase sa dá si povedať jedno, že na porazenie proste bod je málo z takéhoto zápasu. Tak, chceli sme ten zápas vyhrať, takisto ako prvé kolo z Trnavou sme tam mali o nejaké šance viac a dneska sme to chceli zlomiť. Ako ste videli dneska, tiež to bolo trošku, nechcem povedať, že smolné, ale ideme tvrdo za tým, mali sme zase šance, ja som mal konkrétne tiež, čo sa tam od tyčky do tyčky a išlo to von, takže ja pevne verím, že tento týždeň budeme opäť na tom makať, aby sa ďalšie kolo vyhralo doma. Tam, ako som počítal, tak vlastne vy ste mali, ja neviem, veľa šanci, my a vlastne ani jednu, do ničoho ste nepustili, čiže výsledok 0-0 je zvlášť ku tej tvojej šanci, ktorá už si pýtala gól, tak to... Tak áno, tak videli sme zo stavu Mijavy, tak prišla trošku defenzívnejšia, čo to aj vlastne bolo vidieť na ihrisku. No, snažili sa to hrať zozadu, možno na nejaké breaky, ale my sme hrali svoju hru, no škoda, no, že toho golíku jedného, že sme nedali. Ako si videl tú svoju šancu? Do tyčky, do ďalšie? Tak cítil som, že ten center pôjde nejak spätný na tú 11 a išiel som tam a trafil som to, no bohužiaľ, ako hovorím, že to do tyčky a do druhej von, takže smolné. Možno taká situácia sa stane raz za futbalovú kariéru. Zažil si to niečo? Tak, nespomínam si, možno sa to stane, ale tak škoda, no, škoda toho gólu, že sme nedali hocko ho mohol dať. Mali sme tu obrovské množstvo, tuším, štandardných situácií a aj keď Mijava je v tomto dobrá v defenzíve, ale hovorím, že ďalší zápas to treba zlomiť. Tlačil si očami, keď išla od jednej židej do tej tak ako som to videl, jak to ide od židejov, som si veril, že to nejak pôjde za čiaru, ale sa to odrazilo. Škoda, že to niekto tam nedoklepol a nevadí, tak ideme ďalej. Ste s Pablom Pódiom nejako dohodnutí, alebo ste sa tam striedali pri tých štandardkách, doteraz ste iba on kopal? Tak viem to aj ako, takže striedame sa, ako si povieme na ihrisku, takže asi tak tomu by som povedal.